Kam na výlet s deťmi v zlom počasí? Veľmi útulne a zaujímavo môže byť aj pod hladinou jazera. Expozícia sladkovodných rýb, ktoré plávajú doslova okolo vás, je aj v Európe jedinečná a pre obyvateľov západného Slovenska v dostupnej vzdialenosti. Pri obci Modrá, nedaleko slovenských hraníc na Morave, čaká na vás hneď niekoľko nevšedných zážitkov. Sme niekoľko metrov pod jazernou hladinou. Pri obci Modrá na Morave sa nachádza unikátna expozícia sladkovodných rýb. Môžeme tu vidieť už téměř všechny druhy rýb, ktoré sa vyskytujú na Slovensku i na Moravie v oblasti Pováží a Pomoraví. Metrové kapre, šťuky, sumce, mreny, jesetery aj obrovské vizy. Tu majú však ryby aj svoje vlastné mená a dajú sa krmiť z ruky. Toto je Jura. Ten už vystrkuje ho už teďka žerou všetky z ruky. Poznáme ho zo zahraničia ako podmorský, v tomto prípade je to však podjazerný tunel. Pre deti je tu veľa sprievodných aktivít, môžete sa dotknúť korytnačky a pozorovať faunu i flóru riečného ekosystému. Máme tu dotykový bazén, kde sú korytnačky močiarné, ale v tých bazénech úvodných rýb, tak vidíte korytnačky močiarné, ktoré sú na Slovensku ešte bežné v rezervácii Tajba, takže i takové veci tu je možné vidieť. Dozvedeli sme sa napríklad, že medzi najväčšie riečné ryby patria vizy, sladkovodné príbuzné žraloka. Kedysi v našich riekach dosahovali až dĺžku 8 metrov. V rieke Morava bola pred vyše 100 rokmi dokázateľne ulovená 12-metrová viza, ktorá mala podľa odhadu vek až 300 rokov. Sú tažné ryby pôvodne, z Černého moře táhli až k mestu Trenčín a u nás až k mestu Olomouc. A ty vizy tu máme asi 2-metrové, kolem 50 kg a samozrejme naše sumce, ten má 1,80 m, kolem 40 kg. Projekt vzbudil pozornosť aj ďaleko za hranicami Česka a v Európe je jedinečný. Bylo potřeba rozšířit vzdělání dětí i dospělých o ekologii, o poznávání života pod vodou, života v přírodě kolem nás na Slovensku a u nás, aby jsme představili ty běžné druhy, které kolem nás jsou, protože děti spíš znají žraloky, spíš znají jako rejnoka v zoo, ale neví, jak žije zubáč po našem candát, jak žijí třeba sumci, kapři. Projekt Živá voda získal cenu Stavba roka z Zlínského kraja. Často sem prichádzajú načerpať skúsenosti i slovenskí politici v rámci programu Obnovy vidieka. Kolegové ze Slovenska, starostové a vaši poslanci, tak sem jezdí. Niekdy sa napočítal 350 za rok. Živá voda a jej vodní obyvatelia nie sú však jedinou atrakciou na tomto mieste. My sme první projekt, takový väčší, udělali náš archeoskanzen, kde máme tu návštevnosť přes 60 tisíc lidí ročne. Pobytu Slovanů na našem území se slovanskými obydlími, slovanskými tradicemi. Môžu si podojit kozu, zahážet kopím, zastřílet lukem. Alebo si môžete vypočuť rozprávanie a spev mnícha v priestoroch stredovekej školy. A do tretice tu môžete obdivovať či ochutnávať produkty vinárstva, ovocinárstva, regionálnej pálenice či sušiarne ovocia. Nacházíme sa na Centru slováckých tradíc, ktoré sú časti skanzenu Modrá. To vás môžeme pozvať na vinnú stezku. Vinná stezka sa skládá ze 104 druhů vín a obsahuje hlavne stálou výstavu slováckých vín. Ak chcete navštíviť naozaj neobyčajné miesta, vyberte sa na nedalekú Moravu. Archeoskanzen a Živá voda na Modrej pri Velehrade tento rok zaznamenali rekordný počet návštevníkov. Mezi 160, 170, 180 tisíci ešte do konca roku je trochu, tak ja verím, že absolútny rekord to určite bude.